dámy a páni, máme problém. Máme problém s peniazmi. Totižto v Argentíne sa nedajú vybrať doláre z bankomatu. Čo by nebol až taký problém, kebyže tie pesa, ktoré mi to vyberá z dolárového účtu, mi vyberá s úplne otrasným kurzom, čiže s oficiálnym kurzom. Takže strácam asi 50% hodnoty. Keby som si vybral normálne doláre a zmenil ich na tom modrom markete, na blue markete, tak dostanem 1,5 krát viac. Dostanem 15 pesos, kdežto takto dostávam 10 pesos z bankomatu. Takže aspoň vidím v praxi, ako na hovno môže ekonomika byť. A z tohto dôvodu čakám na loď do Uruguaju. Čakám v rade, v prístave. Frajerka tu není, pretože už si našla prácu a má ešte ďalšie pohovory na ďalšie práce, takže ona je veľmi šikovná. A ja mám jej kartu a mám aj svoju kartu a idem do Montevidea, do hlavného mesta Uruguaju, vyberať doláre. Keďže samozrejme v každom bankomate a každá banka má nejaký limit výberu, tak tam budem musieť byť asi 4 alebo 5 dní. Idem teda vybrať dosť veľkú čiastku, aby sme si to mohli postupne meniť v Buenos Aires. Tak našťastie mám v Montevideu veľmi dobrého kamaráta, s ktorým som býval pol roka počas mojho štúdia v Španielsku. Takže ten ma ubytuje, asi sa dnes aj najebeme, možno aj zajtra, pozajtra, aj tak. A začína uruguajské dobrodružstvo. Tak tretí juhoamerický štát za posledný týždeň. Ja sa nesťažujem, ak to pôjde takýmto tempom, tak budem mať celkom dobrý život. Ty vole, ja som tu úplne stratený. Je to obrovské. Naposledy som bol na lodi v Budapešti, na školskom výlete, na také loďke. Už sedím a cítim sa jak úplný král. Za mnou skoro nikto, predo mnou skoro nikto. Neviem, či som si nesadol do nejakého VIPčka, ale povedali mi, že tu môžem sedieť. Tak sme v Uruguaji. Ešte ma čaká 3-hodinová cesta do Montevidea busom. A tam sa stretnem s kamarátom Felipem po 3 rokoch. Zažili sme toho veľmi veľa spolu, tak zaspomíname s pohárom vínka, alebo piva, alebo niečo tvrdého, alebo všetkých troch spolu. To je asi pravdepodobnejšie. Tak sme v Montevideu, stretol som ho a je tu môj kamoš Felipe po 3 rokoch. Po 3 rokoch vôbec sa nezmenil, už máme nakúpený jak cigáni. Už tu máme nakúpený rum a kolu. Sme obidva trošku chorí, ale ideme sa najebať dneska úplne jak najväčšie prasce. Cítim sa úplne super, pretože som s týmto chalanom, s ktorým som býval pol roka. Je to úplný blázon, úplný blázon. A ideme sa najebať, no. Takže ďalšie videá už možno budú také mierne pripite. Tak sme u neho na dome a práve mi varí chivito, čo je typické uruguajské jedlo. Pripravuje svojou špeciálnou metodou meso. Yes! Chivitos! Kúpil asi najdrahší steak na svete. Stál asi $20, 300 gramov. Práve ho pripravuje. Krásne tu má bacon. Najlepší sandvič mojho života. Už tu mám kečup a majonézu. Je to na dabu. Tu je steak so syrom zapečeným. Dám si na to vajce. Nezožerem. Toto je najlepší sandvič môjho života. Then I will take you to a place where they make it. They make it nice. Tak máme po dnešnom veľmi úspešnom dni
Ako môžete počuť, mám úplne v piči hrdlo. Boli sme v bare. Pili sme veľa. Takže týmto odporným hlasom vám prajem dobrú noc. Vidíme sa zajtra.